Zatýkanie vplyvných sudcov, advokátov, oligarchov, policajtov. Rozkrývanie kriminálnych a organizovaných skupín, ktoré mali zasahovať do riadenia našej krajiny. Bola do toho nejakým spôsobom zapletená aj tajná služba, ak sú dnes viacerí bývalí, aj terajší vysokí príslušníci SIS obvinení. Ako môže SIS pomôcť vyšetrovať kauzu Gorila, ktorú mala kedysi nahrávať v konšpiračnom byte? Aká je bezpečnostná situácia na Slovensku aj po teroristickom útoku vo Viedni, aj v súvislosti s pandémiou covidu? Aké môžu byť záujmy a sú záujmy pozície cudzích tajných služieb na našom území? Čo na to všetko hovorí šéf našej tajnej služby? No a práve o tom bude dnešná relácia. Pobavíme sa s riaditeľom Slovenskej informačnej služby Vladimírom Čolinským. Pán riaditeľ, príjemný dobrý deň. Pekný deň prajem. Veľmi pekne vám ďakujeme, že ste si našli čas aj za vstup do našej dnešnej debaty. Na úvod by som sa chcel spýtať, pán riaditeľ, viete, keď sa povie, že SIS, alebo že tajná služba, alebo spravodajská služba, no tak ľudia hneď sa začnú tak obzerať okolo seba, hneď na mobily pozerajú a ja neviem čo všetko, že či niekto nepočúva, nedíva sa, všetko je také zahalené tajomstvom, častokrát možno aj nejakou konšpiráciou, no a do toho teraz vy poskytujete rozhovory, rozprávate sa s novinármi, verejnosťou, celkom otvorene odpovedáte na otázky, otvárate nejakým spôsobom tajnú službu. Povedzte, čo sa zmenilo? No, zmenila sa jedna zásadná vec. Žijeme v 21. storočí a domnievame sa, že práve v 21. storočí je povinnosťou každej spravodajskej služby demokratického štátu, aby komunikovala s občianskou spoločnosťou. Robia to tak spravodajské služby demokratických štátov všade na svete. Nám to vyplýva aj z programového vyhlásenia vlády, že Slovenská informačná služba by mala byť viacej otvorenou smerom k verejnosti. A zároveň musím povedať ako jednu podstatnú vec je, že to, čo ja hovorím, v podstate iba vyplýva zo správy o činnosti, ktorú každoročne riaditeľ Slovenskej informačnej služby predkladá do parlamentu. Rozumiem. A je aj jej neutajovaná forma, ktorá je na internete, píšu o to médiá, čiže v zásade ja hovorím to isté, čo je v tej správe, možno trošku jednoduchším jazykom. A tým, že ja viem, aké operácie robíme, čomu sa venujeme, viem, čo môžem povedať, čo nemôžem povedať a čo chcem a potrebujem povedať. Takže toto robím. Rozumiem. V každom prípade to nie je bežné. Za posledných riaditeľov tajnej služby takáto možnosť verejnosti nebola počúvať aj priamo odpovede šéfa SIS, napriek tomu, že hovoríte, že aj tak by mohli vychádzať najmä teda, ak iba z tých svojich správ, ktoré zverejňujú. Čo to ešte znamená, to otváranie tajnej služby? Vy ste spomínali Facebook, nový web, nejaká komunikácia s verejnosťou. No, toto je tiež veľmi taký zaujímavý aspekt, pretože tých komunikačných kanálov je viacero a v modernej dobe teda je to najmä online priestor. Uh-huh. Nám sa stala taká zaujímavá vec, že teda keďže sme sa rozhodli, že ideme vstúpiť do online priestoru, spustili sme si Facebookovú stránku, Instagram, o chvíľku bude sprevádzkovaný nový web. A zároveň my na tých našich stránkach zháňame aj nových odborníkov, ktorí by prišli do spravodajskej služby. No to som sa chcel aj pýtať, ako na to reaguje verejnosť, alebo prípadne ľudia, ktorí by mali záujem pracovať pre vás. Trošku nás to prekvapilo, ako na to reaguje verejnosť, aj keď sme to očakávali. Poviem vám také dva príklady. Jeden nesúvisí so sociálnymi sieťami, ale ja som nastúpil 15. apríla. A za apríl sa k nám prihlásilo niekoľko desiatok ľudí, ktorí sa chceli stať príslušníkmi, ale v máji ten počet narastol o 75%. To sme ešte nekomunikovali cez sociálne siete. V mesiaci august, kedy sme ešte cez sociálne siete nekomunikovali, teda ten počet bol opäť nejaký, a dnes v porovnaní s augustom, kedy 2 mesiace alebo 3 mesiace sme aj vyzývali ľudí, vypisovali voľné pracovné miesta, sa nám nahlásilo o 100% viacej ľudí, ako to bolo predtým, ako sme začali komunikovať. To znamená, že máme väčšiu možnosť si vybrať ľudí, ktorí chcú robiť pre štát, chcú pracovať pre Slovenskú informačnú službu. A čím viac ľudí je, tým je potom jednoduchší výber. Faktom však ale zostáva,
že nakoniec zoberieme asi iba 6% z uchádzačov. Aha, lebo ja som sa to pýtal presne aj preto, lebo v rámci tých vašich verejných vystúpení jedna z vecí, ktorú ste spomínali, aj to, že po vašom príchode do Slovenskej informačnej služby ste zistili, že je poddimenzovaná. To znamená, že to súvisí aj so stafom, teda s tým, že má málo špičkových príslušníkov? Súvisí to s viacerými vecami. Jedna z vecí bola, že niektoré tabulkové miesta, ktoré boli, neboli obsadené. Poďalšie, niektorí ľudia odišli potom, ako s nimi bol vykonaný rozhovor, lebo sme vedeli, že chceme stavať na iných ľuďoch. Okay. A ďalší odchádzajú prirodzene vekom. Proste máme ľudí, ktorí odslúžili 25 rokov a viacej v Slovenskej informačnej službe. Chcú si užiť vnúčata, dôchodok a tých ľudí potrebujeme nahradiť. A nahradiť ich potrebujeme novými, mladými a tí sa nachádzajú práve na sociálnych sieťach, na internete. Rozumiem. No dobre, no tak to sú z vášho pohľadu, teda, ak to chápem správne, dobré správy. Na druhej strane, keď hovoríte o tom, že vám odchádzajú, povedzme, niektorí príslušníci aj von z tajnej služby, no odchádzajú vám niektorí, aj keď nie úplne doslova, aj preto, lebo boli zadržaní políciou Slovenskej republiky. Pán riaditeľ, v rámci tej vlny zatýkania skončili teda v rukách NAKY aj bývalí a súčasní vysokí príslušníci Slovenskej informačnej služby. V prípade, v ktorom skončil vo väzbe aj policajný ex-prezident Milan Lučanský, tak tam zatkli aj vášho námestníka Borisa Beňu a bývalého šéfa kontrarozviedky Petra Gašparoviča. Toto môžete potvrdiť, tieto informácie, prípadne z čoho sú tí páni obvinení? To, z čoho sú obvinení, vedia orgány činné v trestnom konaní a oni to teda nejakým spôsobom komunikujú. Mne je smutno z celej situácie, ale v prípade môjho pána námestníka, ktorý bol dočasne postavený mimo výkon štátnej služby, už mám informáciu, že ukončí svoj služobný pomer. Okay. A v prípade druhého pána, ktorého zmienujete, ten nie je príslušníkom spravodajskej služby. Aha, a ten to... A miesta, nech sa páči. A takto ešte jedna podstatná vec, tie funkčné miesta, ktoré sa uvoľnili, sme okamžite obsadili. Uvoľnili, to znamená, že tam je viac takýchto? No, viac miest sa uvoľnilo v poslednej dobe, okay. Pretože robili sa aj nejaké presuny, to znamená, že všetky uvoľnené miesta, riadiace, už boli obsadené vrátane miesta prvého námestníka. Mm-hmm. No, tam sú také informácie, že on údajne mohol pomáhať s nejakým krytím, alebo nerozrábaním, alebo ako to už teda povedať, takto nejak oficiálne v súvislosti práve s tými organizovanými skupinami. No, práve s tým, čo ste naznačili, je predmetom vyšetrovania. Myslím si, že v dohľadnej dobe sa niektoré veci vyjasnia viac, takže orgány činné v trestnom konaní budú môcť poskytnúť asi viacej informácií. Dobre, ale v tom prvom slede vy ste sa rozhodli mu pozastaviť teda tú služobnú činnosť a v druhom on oznámil, že pravdepodobne teda sa vzdá vôbec svojej práce v SIS, hej? Tak. Áno, áno. Ja sa snažím postupovať podľa zákona, tam iná možnosť nebola a pokiaľ nie je o čom špekulovať, tak nešpekulujme. Proste tak nám to káže zákon a ostatné veci sú aj na rozhodnutí môjho pána námestníka bývalého. To bol váš nominant. Vy ste s ním prišli do služby, respektíve ste ho vymenovali na tú pozíciu námestníka. On pôsobil pred môjim príchodom v top manažmente Slovenskej informačnej služby. Ja som ho dal na inú pozíciu. Sklamanie pre vás? Je celá situácia pre mňa smutná, ale kým to nie je uzavreté, tak slovo sklamanie alebo nesklamanie, to by som nechcel používať. Rešpektujem to. Faktom ale je... Lebo poznám ho ako čestného človeka, to znamená, že nechcem túto vec komentovať v nejakej osobnej rovine s výnimkou toho, že som smutný, že k takej situácii došlo. Rozumiem tomu.
No, zadržaný je zas v inej veci aj niekdajší šéf kontrarozviedky Slovenskej informačnej služby Ľubomír Arpáš a takisto aj ďalší, teda údajne príslušník SIS František Polák. Ten ale ešte popri pánovi Arpášovi má nejaké problémy aj s extremistickými záležitosťami. Pán Arpáš podľa informácií, ktoré boli zverejnené, údajne obvinený z vydierania zločine, založenie zločineckej skupiny, prania špinavých peňazí. On podľa spisu Gorila mal údajne zo služby vyniesť práve tú legendárnu nahrávku a potom ju predať. Sudca pri rozhodnutí o tom, že ho vezme do väzby, spomenul ale aj to, že Ľubomír Arpáš získal v Slovenskej informačnej službe vplyvné kontakty. Tohto ste si vedomí, pán riaditeľ, alebo to nejako preverujete? Tak to, čo tvrdíte, nebolo priamo v spise Gorila. To bol taký prílepok na začiatku. OK, čiže to je tá prvá časť otázky, že mal on práve vyniesť tú audionahrávku. Áno, ale to nebolo v spise Gorila, to len proste bolo niekde vonku. Rozumiem. Podľa toho, ako mám informáciu o tom, ako boli nastavené niektoré interné procesy, nie som si istý, či sa on mohol dostať v tom čase, keď tam bol, k audio nahrávke, ale to je záležitosťou vyšetrovania. A my budeme poskytovať orgánom činným trestnom konaní úplnú súčinnosť, presne tak, ako to ukladá zákon. Už sme aj absolvovali prvotné koordinačné stretnutie s novými zástupcami vyšetrovacích orgánov. Čiže s prokurátorom, pani, s šéfkou toho vyšetrovacieho tímu a tak ďalej, hej? Áno, tam sme sa presne dohodli, že ako postupovať tak, aby veci, ktoré my im dáme, alebo otázky, na ktoré my odpovieme, oni potom vedeli zákonne použiť v rámci vyšetrovania, neskôr možno na hlavnom pojednávaní. Zároveň, aby nedošlo z našej strany k porušeniu zákona a plus, aby sa aj dokázali dopatrať k pravde, že ako to naozaj bolo. Dobre, vrátim sa ešte, lebo chcem aj na toto sa vás samozrejme pýtať, ale vrátim sa k druhej časti tej otázky, že ak som to správne pochopil, tak ten dôvod, prečo sa sudca v prípravnom konaní rozhodol uvaliť teda vyšetrovaciu väzbu na pána Arpáša, bolo aj to, že získal, tým chápem akože v prítomnom čase, nie niekedy v minulom, keď sám aj pôsobil v SIS, vplyvné kontakty priamo v službe. Čiže znovu, ste si takéhoto niečoho vedomí, prípadne to preverujete? Pán Arpáš, podľa toho, čo bolo medializované, tým pádom nič neprezrádzam, ukončil svoj služobný pomer v roku 2006, čiže pred 14 rokmi. Ja neviem, koľko ľudí relevantných z jeho obdobia a takých, ktorí by s ním boli nejakým spôsobom spojení, ešte pôsobí v Slovenskej informačnej službe. Na druhej strane treba povedať, že ide o osobu, ktorá je známa v bezpečnostnom prostredí. To znamená, že jeho kontakty sú pravdepodobne široké. Otázka je, že či ich využíval na dobré ciele, alebo ich využíval na niečo iné. Toto neviete v tomto momente povedať. No, to je to, čo vyšetruje polícia. Áno, jasné. No, on je podľa všetkého obvinený aj spolu s Jaroslavom Haščákom, aj v súvislosti s kauzou Gorila, pretože údajne mohlo to byť celé tak, že on teda tvrdí, že za tú odplatu, ktorá mu prichádzala z tejto finančnej skupiny, že údajne im poskytoval poradenstvo. Moja otázka, ako to komentujete vy, či teda to skôr nemohlo byť to, o čom sa šepká, nejaké krytie práve tých platieb za tú audionahrávku z kauzy Gorila? Ja akurát rozmýšľam, že teda poprvé, že ak som si nie istý, či ju mohol mať, čo som si naozaj nie istý. A potom, ak urobím sériu legálnych na pohľad bankových transakcií, kedy mi na osobný účet prídu nejaké peniaze a v skutočnosti tým len mám zakrývať nejakú trestnú činnosť, či by nebolo zaujímavejšie pre ňoho a bezpečnejšie, keby to urobil v tom čase v hotovosti a tým pádom by neexistovala žiadna stopa. To znamená, že on pokojne mohol za svoju prácu, ktorú
robil v nejakom období, neviem, koľko to malo trvať, v oblasti analýzy zdravotného sektora pre finančnú skupinu Penta mohol reálne zinkasovať peniaze, ale otázka je, že či existuje produkt fyzicky, ktorý on mal tej Pente v tom čase dodať. Uh-huh. A potom niekto musí povedať, že či ten produkt mohol mať takú hodnotu, alebo nemohol. To sa bavíme o tých, akože čo na niečo dodal na nejakých disketách, ktoré potom išli k bývalému šéfovi štátnej bezpečnosti, ktorý pracoval pre Pentu a že mali byť zničené, takže už vlastne nie je dôkaz toho, čo vlastne analyzoval. Takto, že tvrdí Penta, že ho nemá, ale ja nepoznám verziu druhej strany. To znamená, že tej firmy Identita, v ktorej pôsobil pán Arpáš, a či oni nemajú tu ten materiál. A to je to, čo by mala polícia vyšetriť a čo predpokladám, že aj vyšetruje. Rozumiem. No dobre, uvidíme, pretože, ako som spomenul, sú tam aj tie obvinenia ešte z ďalších veľmi závažných trestných činov, ako založenie zločineckej skupiny, prania špinavých peňazí či vydierania, tak počkáme, kam áno, sa... To je skutok, ktorý priamo vôbec nesúvisí s gorilovaním ani teda s finančnou skupinou Penta. To znamená, že to je úplne iný prípad a tam je to tiež záležitosť vyšetrovania, že ako to bolo. Jasné, počkáme na to, keď už teda sme to otvorili. Pán riaditeľ, aké sú vôbec, to čo ste naznačili pred chvíľočkou, aké sú vôbec možnosti spolupráce medzi vyšetrovateľmi Gorily a tajnou službou? Tam je jeden fakt, ktorý už ste vy aj potvrdili, v tajnej službe neexistuje žiadny záznam kauzy Gorila. Na druhej strane, druhý fakt je ten, že NAKA pri raziách v jednej z Kočnerových nehnuteľností ešte dávnejšie objavila nosič s tým, čo by mohol možno byť tá nahrávka. Môže to byť ono na tej nahrávke, pán riaditeľ? Môže to byť tá kauza Gorila? Lebo to je také ako... Tak predpokladám, že akože elementárna logika hovorí, že je to ono. No a je tam teda nejaká možnosť, ako môže v tomto povedzme aj tajná služba byť nápomocná? Ja neviem, keď to vyženiem úplne, že do nejakého extrému, aby povedzme tá nahrávka mohla slúžiť aj ako dôkaz v nejakom súdnom konaní? To som si nie istý, pretože ak nemáte to s čím porovnať, pretože u nás nahrávka neexistuje, len sa to porovnáva s nejakým textom, tak to neviem. A ten text existuje u vás, hej? Ten text bol zverejnený a predtým, ako vzniklo audio, to je jedna vec. Druhá vec je, že existujú tam aj nejaké nálezy alebo nález ústavného súdu, ktorý sa vyjadruje k samotnej nahrávke, že má byť zničená alebo mala byť zničená, lebo bola nezákonná. To znamená, že tam sa musí vychádzať aj z toho platného právneho stavu, ktorý nastolil ústavný súd v tejto veci. Okay. Ale ešte raz, toto je presne záležitosť, ktorú si musí vykomunikovať vyšetrovací tím, dozorový prokurátor a Slovenská informačná služba. To je ale myslím si, že dobrá správa, lebo doteraz sa to vôbec takto nebralo. Hneď by mohla byť otázka, že prečo aj Slovenská informačná služba pod bývalým vedením nenavrhla takéto stretnutie policajtom a prokurátorom, aby to spolu prešli a celé to bolo taká hra nejaká. Ale oni komunikovali, len otázka je, za akým výsledkom a prečo. Ja som pritom nebol, takže neviem sa k tomu vyjadriť. Toto stretnutie iniciovali potom, ako sa prerozdeľovali spisy na USP po pánovi Dušanovi Kováčikovi. Áno. A to stretnutie inicioval nový prokurátor, ktorý ten spis dostal. A jak si pamätám, tak pán Kováčik bol aj za to, aby bola tá nahrávka, ten nosič zničený. Dokonca si ju pýtal od tých vyšetrovateľov, ktorí mu odmietli teda odovzdať akoby ten originál, ktorý našli u Kočnera. To zase si ja nepamätám, že či teda on chcel, aby bol zničený alebo nebol, ale viem, že chcel ten originál, to si pamätám. No dobre, pán riaditeľ, aj v tej súvislosti s tým rozsiahlým zatýkaním od Kočnera cez sudcov, policajnej špičky, špeciálneho prokurátora, oligarchov, povedzte, do akej miery máte vy dnes informácie, že Slovenská informačná služba o takomto možnom kriminálnom správaní dlhé roky bývalých ústavných činiteľov informovala teda ako príjemcov tých správ?
veci, ktoré sa, o ktorých hovoríme a ktorých sa týkalo to zatýkanie, sa odohrávali najmä v rokoch 2012 až 2016 a potom tá druhá časť ako keby bola v rokoch 2016 až 2020. Okay. A to bolo presne obdobie, kedy si niektorí oligarchovia sprivatizovali bezpečnostné zložky. A oni by to neurobili bez toho, keby nemali nejaké politické požehnanie zhora. To znamená, že aj keby spravodajská služba alebo polícia robila, alebo inšpekcia robila to presne, čo mala, tak nie som presvedčený o tom, že by dospela k nejakému zmysluplnému výsledku. Mm-hmm. Druhá vec je, že či práve si položme otázku, že či práve bezpečnostné zložky v tom čase neboli cielene paralizované a odkladané ich pozornosť od riešenia takzvaných našich ľudí. Áno, rozumiem tomu, no to vyjadrenie vaše je celkom jasné. Navyše ste mi zodpovedali hneď asi tri ďalšie otázky, pretože presne to som sa chcel spýtať, že... No tak podarilo sa vám to, lebo to presne to sú tie otázky. Ako vôbec by sa mohlo stať, že sa nejaké pomalý polka policajného vedenia stretáva s oligarchami, závadovými všelijakými osobami, navyše pod nosom, myslím, že v aktualitách aj ste tú otázku dostali, navyše pod nosom sídla NAKY tu v Bratislave a budú páchať aj tak rozsiahlo... Aj spravodajskej služby. No, aj spravodajskej, presne tak, aj spravodajskej služby. No a mohli teda páchať tak rozsiahlú kriminálnu činnosť, no tak presne tá otázka, že ako si to niekto nemohol nevšimnúť a či vôbec môže takáto chobotnica, ak je skutočná, existovať kontinuálne dlhé roky bez politického krytia. Takto, že bez politického krytia to existovať nemôže, samozrejme. Ako si to mohol nevšimnúť, no tak ako je tu aj takáto možnosť. Možno mali záclony na oknách, ja neviem. Pretože ani polícia, ani spravodajská služba nie je anesteziologicko-resuscitačné oddelenie, kde nad jedným pacientom bdejú jeden alebo dvaja zdravotnícky pracovníci 24 hodín, deň a noc. To znamená, že ako... ani polícia, ani služby nevedia o všetkých. Proste existovali niektoré čiastkové informácie k niektorým ľuďom, ale takáto komplexná informácia, čo všetko sa dialo, to proste neexistovalo ani na polícii, ani v spravodajskej službe. Rozumiem. No a potom aj to, čo hovoríte, že keby náhodou aj bola, tak by bolo tak asi... No veď toto. No veď vy ste aj povedali, že tú spravodajskú službu, okrem toho, že ste ju našli poddimenzovanú, tak ste ju našli aj v rozklade. Nechcem len tak na divoko parafrazovať vaše vyjadrenia. Čiže... Rozklad by som nepoužíval zase to. Ako a čo by ste? Ako by ste? To, ako by ste to teda? Niektoré oblasti boli... Lebo prepáčte, že vám do toho skáčem. No veď presne, toto, že vám do toho skáčem, lebo zas na druhej strane ste aj hneď dodali, že napriek tomu medzi západnými službami, ktoré sú vo svete, povedzme, veľmi rešpektované, že aj tá naša SIS-ka má nejaký rešpekt. Má rešpekt, pretože je relevantným partnerom. Spolupracujú s nami na mnohých veľmi zaujímavých spoločných operáciách. Uh-huh. A keby nemali voči nám dôveru, tak by sa s nami nebavili. Čiže len nejaké konkrétne časti boli? Ja som použil to slovo v rozklade, vy ste povedali, že nepoužijete ho, ale... Nie, slovo rozklad by som nepoužíval. Boli paralizované nejakým spôsobom, alebo do istej miery znefunkčnené, čím ale neboli ohrozené iné úlohy, ktoré Slovenská informačná služba plní zo zákona. Uh-huh. A už vôbec nie nejaká medzinárodná spolupráca, pretože tá bola a je na excelentnej úrovni. Ja som sa, pán riaditeľ, na to pýtal viackrát aj prezidentky republiky, aj ďalších ústavných činiteľov tejto krajiny. A to je tá otázka, že či Slovensko je alebo bolo mafiánskym štátom, ako to hovoril prezident Kiska. Aký je váš komentár k tomu? Slovensko v istých obdobiach malo bohužiaľ prvky mafiánskeho štátu. Čo ale neznamená, že skrz naskrz celé bolo také, na ktoré by sa toto prirovnanie dalo použiť. Rozumiem. Je to dnes iné, keď zároveň priznávate, že stále existujú ľudia, nazvali ste ich vybavovači, ktorí teda sa snažia korupčne zasahovať do správy nášho štátu. O čo tam ide? Kam sa? Na koho obracajú? Čo chcú riešiť? Väčšinou ide o ľudí, ktorí sa takýmto veciam venovali v minulosti, v nedávnej alebo v dávnejšej. Mali vybudovanú sieť vzťahov a oslovujú dodávateľov niektorých štátnych zakázok
tým, že sa zaštičujú menami ministrov a ďalších ľudí. Ja som dokonca už mám informáciu, že už teda o troch ľuďoch, ktorí operujú mojim menom v rezorte, kde nepoznám živú dušu. Rozumiem. Alebo v podniku a rozprávajú, že vlastne idú odo mňa a teda si žiadajú nejaké neadekvátne finančné plnenia. A tí sú potom samozrejme predmetom rozpracovania a sú našim spravodajským cieľom. Rozumiem. No, vy, pán riaditeľ, ako sa vy cítite? Ty myslím nejak zaujate, nezaujate aj v tej vašej osobnej situácii, pretože je všeobecne známe, že máte rodinné kontakty na jednu z vládnych strán, hnutie Borisa Kollára Sme rodina, napríklad aj prostredníctvom vášho brata, šéfa tamojšieho poslaneckého klubu. Nemôže to byť pre vás nejaký problém, nejaký konflikt záujmu, ak by niečomu došlo? Povedzme aj v súvislosti s Borisom Kollárom. Podotázka, predstavuje on pre službu alebo pre Slovensko nejakým spôsobom bezpečnostné riziko vzhľadom na jeho kontakty z minulosti? Boris Kollár nepredstavuje žiadne bezpečnostné riziko vzhľadom na akékoľvek kontakty, pretože zákon, teda aby sme boli presní, hovorí presne, že čo je to bezpečnostné riziko. Okay. Hej, a to je činnosť proti záujmom Slovenskej republiky v oblasti obrany štátu a tak ďalej. Úmyselné porušenie právnych predpisov v dôsledku, ktoré by mohlo nastať ohrozenie záujmov Slovenskej republiky. Zistenie, že táto osoba by bola spoločníkom špiónov, teroristov, sabotérov a podobne, čo nie je. Alebo keby bol členom nejakej medzinárodnej organizácie alebo domácej, ktorá by sa snažila nejaký násilný prevrat na Slovensku, alebo že by bol napríklad pod preukazateľným nátlakom v dôsledku finančnej situácie a tak ďalej. To znamená, že aj prísne vzaté, keby sme aj prešli všetky veci, tak priamo na predsedu Národnej rady, ani na žiadného z našich najvyšších ústavných činiteľov a myslím, že ani na členov vlády, o žiadnom z nich nemôžeme povedať, že by boli bezpečnostným rizikom. Rozumiem. Tá otázka smerom na vás, či vám to niekedy nemôže zviazať ruky, to rodinné prepojenie na vládnu stranu? Nie, pretože ja to s nimi neriešim. Dobre. No, inak aj som zabudol jednu vec, ešte som sa chcel k tomu vrátiť, keď ste spomínali, ten fakt, že v istom období si oligarchovia na Slovensku sprivatizovali tie bezpečnostné zložky. Moja otázka teda je, že či podľa vašich informácií informačnej služby môžu existovať alebo existujú na Slovensku aj nejaké ďalšie, ako to povedať, no nejaké paralelné tajné služby, organizácie, pretože aj medzi politikmi sa častokrát hovorilo o tom, že nejakými drahými odpočúvacími alebo inými informačno-technickými prostriedkami by mohli disponovať aj súkromné osoby alebo firmy. No, o tomto sa rozpráva dlho, ale nikdy nikto neprišiel so žiadnymi dôkazmi. Aha. Tie mobilné odpočúvacie zariadenia stoja veľa peňazí. Ak tu zaznelo... Ale ak sa bavíme o oligarchoch, viete, no tak... No áno, ale my sa bavíme teraz o miliónoch eur za zariadenie, ktoré ani nie je možné kúpiť spôsobom, že prídem do obchodu alebo si objednám a mi ho dodajú. To mi je jasné. Pretože predajca môže takéto veci predávať len štátnej inštitúcii, ktorá má na to aj kompetencie zo zákona, to znamená, že neviem si celkom predstaviť, ako jednoduchým spôsobom by niečo také bolo možné. Jedine, že na trhu niekto zoženie nejakú lacnú verziu, nevýkonu niečoho, čo sa vydáva za odpočúvacie zariadenie. Ja viem, ale ak máte krytie vlády a štátnych orgánov, možno, že si viete vybaviť nejaký štempel na to, aby ste si desi v Izraeli kúpili poriadnu mašinu za 5 miliónov. Čím som nič nechcel teda naznačiť, že Izrael alebo niečo, no tak to bola skôr tak obrazne povedané. Áno, rozumiem. No, takto jednoducho to nejde a navyše mne sa zdá, že k čomu by oni potrebovali si kupovať za 5 miliónov nejaké zariadenie, keď mali k dispozícii celý štát, okay. Celý štátny aparát. Rozumiem. Na čo by to robili? Rozumiem. No dobre, no máme ešte nejaké 2-3 minútky do konca. Povedzte v súvislosti s tou aktuálnou situáciou na Slovensku, ako ju vyhodnocujete, v súvislosti samozrejme s nejakým rizikom,
nebezpečia, skrátka, aká je bezpečnostná situácia na Slovensku aj po teroristickom útoku vo Viedni, ale aj v súvislosti samozrejme s covidom, či nejakou špeciálnou prácou cudzích rozviedok, cudzích tajných služieb na našom území. Tak to, čo sa týka cudzích tajných služieb, tak tie samozrejme monitorujeme, čo to dá. My na rozdiel od predchodcov aj podnikáme konkrétne kroky. No tam ma prekvapilo to vaše tvrdenie o tom, že niektorí poslanci či europoslanci sú pod palbou, obrazne povedané, čínskych služieb, ktorým ponúkajú prostitútky a podobné veci. Áno, tak ale metódy na to, aby ste si zaviazali človeka, sú rôzne. Rozumiem. S niekým chodíte na večere a v tých azijských krajinách je súčasťou kultúry a to mi hovorili aj viacerí biznismeni, ktorí robili nejaké obchody v Ázii, že boli prekvapení, že potom, ako podpísali po dlhých rokovaniach zmluvu, tak namiesto toho, aby sa išlo na večeru, tak ich miestni ťahali do erotických salónov. Rozumiem. Aj, čiže cítili sa pomerne nepríjemne v tejto situácii. A niečo podobné sa odohráva aj u nás, ale tam nie je primárny cieľ vydieranie štátnych úradníkov alebo iných ústavných činiteľov. Rozumiem. Ale skôr ide o to, aby sa nejako utúžil vzťah medzi predstaviteľom tej čínskej strany a slovenskou záujmovou osobou. A vy keď niečo také zistíte, tak potom upozorníte tých ľudí, že pozor, hej na toto. Niekedy ich upozorníme, niekedy stačí, že o tom ja hovorím a tým pádom jasné. Je jedna aj druhá strana. Ako vtipné je, že dosť často nám gágajú trafené husy. Akože odmietajú, hej, niečo takéto a tak. Áno, ohradujú sa voči tomu a tak. Pritom, tá dokumentácia takýchto aktivít nie je veľmi zložitá. Rozumiem. A je to potom aj pomerne teda trápne. No dobre, ale tam som vás prerušil. Je to čisto trápne, akože nič iné na tom. Okay. Ja len upozorňujem, keď hovorím aj na takomto prípade, že tie metódy sú rôzne. Jasné. Treba byť obozretný, keď sa človek s niekým rozpráva, že čo mu hovorí, prečo mu to hovorí a čo sa ho ten človek pýta. Mm-hmm. Obzvlášť, ak ide o predstaviteľa cudzieho štátu. Posledná teda vec, tak všeobecne, keď to zhodnotíte, tú našu bezpečnostnú situáciu, na základe všetkých tých vplyvov, ktoré som vymenoval, či teroristi, COVID, alebo cudzie rozviedky na našom území. Platí u nás druhý stupeň teroristického ohrozenia, to znamená, že to riziko je nízke. Musíme si dávať pozor na to, čo sa deje u našich susedov, obzvlášť vo Viedni. Uh-huh. Musíme intenzívne spolupracovať s partnerskou službou. Polícia musí spolupracovať s partnerskou políciou. Zároveň si spravodajské služby po celom svete prostredníctvom svojich platformiem, ktoré majú, vymieňajú informácie o rôznych radikáloch. My dnes spolupracujeme so 108 spravodajskými službami na svete, takže tá komunikácia je veľmi, veľmi živá. A čo sa týka covidu, samozrejme môžu byť aj veci, ktoré súvisia s protestami, s občianskou neposlušnosťou. Jasné. A môžu sa vyskytnúť aj ešte niektoré horšie veci, ale o tom to v tejto chvíli ešte nechcem hovoriť. Rešpektujem to samozrejme. Pán riaditeľ, veľmi pekne vám ďakujem za vstup. A ja ďakujem. Verím, že si, ja neviem, o nejaký čas znovu takto nájdete čas, aby sme mohli v tých témach pokračovať a ďalej debatiť takto. Áno, optimálne potom, ako sa nám podarí vypracovať a zverejniť správu o činnosti Slovenskej informačnej služby za rok 2020 a potom sa môžeme porozprávať zase o tom, aký bol vývoj z roka na rok. Ja si myslím, že sme absolútne dohodnutí. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Vladimír Pčolinský, riaditeľ Slovenskej informačnej služby. Želám podľa možnosti ešte príjemný deň. Ďakujem a ja. Do počutia. Do počutia, dovidenia. Relácia naživo opäť zajtra s Richardom Sulíkom.